Vosker. Noční archív. Kde bol, tam bol. Raz iste bol čarodejník, ktorý žil na vysokom brale. Keď si chcel v chalupe vyvetrať, pustil jedným oblokom výchor dnu a druhým ho vypustil von. Keď si chcel zakúriť v peci, lapal blesky do hrsti. Keď sa chcel napiť vody, žmýkal dažďové oblaky do pohára. Ale okrem toho, dni a noci, týždne a roky nič iné nerobil, iba čítal čarodejnícke knihy. Na svete jaskyňa. Tá jaskyňa je v previsnutej skale. A tá skala je v krajine, kde ľudia vítajú slnko dobrým ránom. Dobrým ránom? Veľmi veľa ich už prečítal. Veľmi veľa sa z nich naučil. Do jaskyne je vchod a v jaskyni čarodejný lampáš. Kto ten lampáš pošúcha, tomu sa zjaví obor, čo človeku každú žiadosť vyplní. Keď dočítal tieto riadky, vyskočil, ako by ho vretenica uštipla. Každú žiadosť vyplní. To je ono. To je práve to, čo chcem, po čom celý život túžim. Chcem mať všetko. Nik nesmie mať nič. Len ja. Behal po chalupe, ako zmyslov zbavený. No odrazu sa zastavil, vrátil ku knižke a prevrátil stranu. Čarovného lampáša sa nemôže zmocniť nik iný, iba chlapec, ktorý má v tej chvíli, keď vkročí do jaskyne, presne 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov. Kto ten lampáš? Dosť, to stačí. Viac ma z knihy nič nezaujíma. Viem to najhlavnejšie. Lampáš bude môj. Zavolal vietor, oblaky plné dažďa, noc a hromy blesky. Sluhovia moji! Zaneste ma k previsnutej skale do krajiny, kde ľudia vítajú slnko dobrým ránom.
Chcem nájsť chlapca, ktorý mi poslúži. Chcem byť bohatý! Ovečky moje, ale sme zmokli. Ale je ako skrhli. Kto vie, kedy prestane a kedy vás zaženiem do košiara. Aj tebe je zima, Lapaj. Nebolo by ti, keby mi nebolo zmoklo kresadielko. Bol by som nakladol ohňa, upiekol slaninky. Aj tebe by som dal. No ale tento dážď... Pozri sa, aká čierňava sem letí. A ako sa v nej blízka. Pritisneme sa bližšie k úskale a zaborme si hlavy do trávy, Lapajko. Pasieš ovce, syn môj, pasieš. Pásol som, kým neprišla búrka. Ale už zasa svieti slnko. Hej, Lapaj, popožeň ovečky na pašu. Súci si ty, honelník, veru súci. A koľkože ti je? Sváko bača mi dnes ráno povedali, že mi je práve 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov. A ešte ti čo povedal? Povedali mi. Ej, Miško môj, ak ťa dnes šťastie nestretne, tak už nikdy. 3 sedmičky má človek iba raz za celý život. A 7, to je šťastné číslo. To ti povedal? Múdry je to chlap, veľmi múdry. A potom sa smiali, aby som vraj na nich nezabudol, keď sa budem prehrňať v dukátoch. Aha, a či by si sa chcel v nich prehrňať? Chcel. Veľmi by som chcel 3 dukáty. No, iba 3. Hej, jeden by som dal mamke, druhý Svákovi bačovi, čo mi je ako otec. A s tým 3. by som šiel do sveta šťastie skúsiť. Hlúposti. Keď poklady, tak poklady. Všetky, čo je na svete. A na čo by komu boli, detko? Vy ste už starí, iba by ste s nimi mali oštaru. Zamykať ich, strážiť, aby vám ich nik neukradol. Nevyspali by ste sa pri nich pokojne. Svákobača vravia, že bohatstvo vždy iba nešťastie prináša. Tára! Tvoj Sváko Tára, keď to vraví. Čo on vie? Čo je to mať? Poklad, zlato, drahé kamene, perly, držať ich v rukách. A vy ste ich už držali, detko? Držal. A keby si chcel, aj ty by si sa v nich prehrňal. Robíte si špásy. Čo vy len narozprávate. Pravdu. No, ak neveríš, never. Ale ak chceš, poď so mnou. Dovediem ťa k pokladu, aký ľudské oči ešte nevideli. A kde je? Ďaleko odtiaľto? Nie, tu, v tejto previsnutej skale. Tu? V tejto našej skale? Ale veď tu nič nie je okrem tejto jaskyne. Schovávame sa do nej, keď nás zajde na pastvisku dážď a búrka. Poď, kým nebude neskoro. Slnko o chvíľu zapadne
A to by nebolo dobré. Ozaj? Pôjdem ja zavrátiť ovca, aby sme neprišli neskoro domov. Nie, najprv po tie poklady. Keď vravíte, že to nie je ďaleko, no nedbám. Drž sa pri mne, o ničoho sa neboj. Čo to robíte, detko? Prečo búchate na skalu? Zobúdzam ju. Skalu? A či skala spí? Spí. Raz za čas sa však zobudí a ten čas je tu. Hej, skala kamenná, hej, kameň skalný, zobuď sa. Ja, čarodejník z Vysokého Brala, ti rozkazujem. Detko, ja sa bojím. Poďme odtiaľto preč. Hej, sily podzemné, otvárajte bránu. Je tu chlapec, ktorý má práve 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov. Nehovorí. To sa v nej poklady trplietajú. Zlato, drahé kamene, perly. Aj dukáty? Aj dukáty. Choď si ich nabrať do vôle. Ja ťa tu počkám. Bež, bež. A dlho sa nezabav. A keď tam kde uvidíš starý lampáš, tak mi ho dones. Donesiem vám dukátov. Na čo by vám bol starý lampáš? Len mi ho ty dones. Starému, staré. Nuž ako chcete, detko. A nezabudni na ten lampáš. Aká krása. Koľko je tu bohatstva. Zlaté taniere, misky, reťaze a tieto kamene, aké majú krásne farby. Červené, zelené, biele. Tieto sú ako fialky a tieto ako horské zvonce. A toto isto budú perly. A koľko ich je. Hej! Či si už našiel tú lampu? Ešte nie, detko. Ani dukáty. Tu sú. V truhlici. Až povrch. Vezmem si z nich 3 do klobúčika. Jeden bude pre mamičku, jeden vezmem pre sváka Baču a tento bude mne. A tento chromému zvonárikovi z našej dediny. Tento babke Korenárke. Chlapče! Či si už našiel ten lampáš? Ešte nie, iba dukáty. Nechaj dukáty dukátmi a hľadaj lampáš! A tento detke z druhej strany mosta. Má 7 detí. Joj, tá bude rada. Juj, ale ich mám. Lampu a hýbaj von! Skala sa chveje, čo nevidieť sa zavrie. Ber lampu a poď von! 6, 8, 12, 100. Toľko dukátov som nevidel. A tieto kamienky. Červené, zelené, modré. Jo! A kým sa Miško čudoval a hral s kamienkami, staval studne a hrady zo zlatých dukátov, čas plynul. Leto vystriedala zima, zimu zasa leto, a to až 7-krát.
A kým sa Miško spamätal a dostával zlatý zámok, čas sa naplnil. Ubehlo 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov. Juj, skoro som zabudol na ovce. A na toho cudzieho detka. Čo to len chcelo do mňa? Lampáš! Idem mu ho pohľadať, keď mu za ním tak duša piští. Hej, detko! Už mám ten váš lampáš! Detko, počujete ma? Už idem s lampášom! Nepočuje. Poviem mu to, až vyjdem von. Ale kde je východ? Kde je chodba, po ktorej som sem prišiel? Nie vie. Skala sa zavrela. A čo teraz? Otvor sa! Skala! Pusť ma von! Ja som zabudol na ovce! Čo mi teraz povie Sváko Bača, keď ich večer nepriženiem? Pusť ma! Skala! No tak pusť ma! Prečo som ja počúval toho detka? Mohol si ísť po lampáš sám, keď ho tak veľmi chcel. Taký starý, mrzký lampáš. Aspoň keby nebol taký zaprášený. Poutieram ho troška. Čo rozkážeš, pán môj? Ako som sa zľakol, tak sa mi zdalo, ako by kto si čosi povedal. Čo rozkážeš, pán môj? Ja nič, ja som sem prišiel po lampáš a trošku som ho poutieral od prachu. Keď nič, tak nič. Ale keď budeš niečo potrebovať, pošúchaj lampáš a ja prídem. Zmizol. Veru som ho mal požiadať, aby mi pomohol otvoriť skalu, keď je taký veľký a mocný. Ja ho zasa zavolám. Čo rozkážeš, pán môj? Rozkazujem, no to... Chcel by som byť zase na pastvisku. Slnko svieti, ako svietilo. Pri nohách mi kvitnú horské zvonce. Ozaj. A kde sú moje ovce? Nepočujem ich vyzváňať. Ani lapaja nevidím. Kde je? A čo asi robí Sváko Bača? Čo si ja teraz počnem? Nuž, čože by som si? Poberiem sa domov. Tamto pri studni moja mama. Mamka moja, počkajte! Ja vám vody nanosím, koľko len budete chcieť. Jaj, už veru, zišla by sa mi pomoc. Stará som a na všetko sama nestačím. Hľaľa, máme nové vedro.
A kedyže ste ho kúpili, mamka? Ale horky, že nové. Má ono už svoje roky, zo 4. Áno. A kdeže bolo, že som ho nevidel? Na lavičke, pod oblokom. A nevidel si ho, Šuhaj, lebo si u mňa ešte nebol. Akože? Mamka moja, či ma nepoznáte? Veď som ja váš syn Miško. Miško? Miško. Kdeže je môj Miško, moje neboža? Tá šlo a viac sa nevrátilo. Ovce prišli sami domov, Lapaj ich prihnal. Darmo sme ho po hore hľadali. Nikde sme ho nenašli. Mamka moja, či ma naozaj nepoznáte? Pozrite sa, že som to ja. Tu na ľavom pleci mám znamienko. Vždy ste vravievali, že by ste ma po ňom poznali, i keby ste oči nemali. Ukáž. Pane Bože, znamienko. Miškovo znamienko. Tak si to predsa ty, syn môj. Synček. A taký urastený, veľký. Ja, mamka moja, ja. A kde si bol toľký čas? Ha? 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov. V skale, mamka. Pri pokladoch. Nože sa pozrite, doniesol som vám. Kamienky. Na čudo krásne. Tento má farbu fialiek a tento tu je žltý ako púpala. A to, čo máš v klobúčku, čo sa tak ligoce? Dukáty. Dukáty? Ukáž? Ozaj dukáty. A koľko? Jeden pre vás, druhý pre sváka a pár pre tetku z druhej strany mosta, čo má toľko detí. A tento tu je môj. Tu ho máte, mamka, a kúpte za niečo zajesť. Kúpim, pravda, že kúpim. A s týmto lampášom čo? Zavezte ho na klinec do maštale. Mne sa chce veľmi spať. Veď ja som tých 7 rokov, 7 mesiacov a 7 týždňov ani oka nezažmúril, mama moja. Roky sa míňali, Miško pásol ovce a matka mu pod chvíľou húdla, aby sa oženil. Miško sa však ženiť nechcel. Moja nevesta nerastie tu, mamka moja, ale na kráľovskom zámku, hovorieval matke a smial sa, keď ho Tárajom nazvala. Až raz priletela taká správa, že kráľ dá svoju dcéru, krásnu princeznú, tomu pitačovi, čo neveste donesie najkrajšie dary. Keď to Miško počul, povedal matke. Mamka moja, už je čas na sobáš. Idem ja požiadať kráľa o princeznú. Ale že netáraj, Miško, len ty netáraj, prosím ťa. Akurát tebe, chudákovi, dá kráľ svoju jedinú dceru. A čože by si mu doniesol za dar? Oštiepok? A či vedro malín? Dá moja mamka také dary, o akých ani nesníval. Len mi prineste najkrajšiu košeľu a ten najvybíjanejší opasok. O ostatné sa už postarám sám. No tak dobre, nedbám, ty tvrdohlavec jeden. Ak už tak chceš, tak choď. A kam ideš? Najprv do maštale a potom ku kráľovi. Tu si lampášik. Vidno, že ťa často neutieram, ale teraz ťa vyleštím, vyšúcham, lebo ťa potrebujem. Čo rozkážeš, pán môj? Vítaj, kamarát. Chcem, ale ak sa ti páči,
Rozkazujem, prines mi z pokladov ukrytých v skale za 2 hrste tých najkrajších kamienkov a zlatú reťaz, ktorou sa chlap 7-krát opáše a čriedu oviec, bielých ako sneh. Tu máš, čo si žiadaš. Miško! Miško! Miško, kde si? A kde sa tu vzala tá záľaha oviec? Toľko oviec nemá ani sám kráľ. Bude ich mať. Len mi dajte tú najkrajšiu košeľu a opasok. O ostatné sa už postarám sám. Daj, ovečky moje, poďme do kráľovského zámku. Ľudkovia moji, zostarel som, ale takú veľkú čriedu oviec som ešte nevidel. Čia to môže byť? Nájsť kráľova? Kde by chudobný človek k takej prišiel? Aký driečný šuhajú ženie, košeľa vyšívaná, opasok vybíjaný. Hej, šuhaj! Tíže si? Kráľov! Čo by kráľov? Chudobnej matky, ale dobrej a spravodlivej. A tie ovce, čieže sú? Kráľové? Čo by kráľové? Moje sú. A kam ich ženieš? Kráľovi? Hej, kráľovi, za jeho dcéru, princeznú. Ty si rozum potratil. Čaj, ovce moje, poďme do kráľovského zámku a pred samého kráľa. Čo sa to robí? Čo sa to robí? Kto pustil ovce na moje kráľovské nádvorie? Kto sa ich sem opovážil prihnať? Princezná! Princezná! Prosím! Poď sem, princezná. Nevieš o tom niečo? Nie, môj kráľovský otec, ale... Aký si mládenec vošiel do paláca? Aha, už je aj tu. Dobrého zdravia, pán kráľ. I tebe, kráľovská dcéra. No toto... Kto si? Kto si? A čo tu chceš? Som Valach z pastviska pod Previsnutou skalou. A prišiel som na kráľov rozkaz. Rozkaz? Nepamätám sa na nejaký rozkaz. Ale otecko, len si spomeň. Dal si vyhlásiť po celej krajine, aby prišli po mňa pýtači s najkrajšími darmi. Čo? Dary? No. Aha. A pýtači? Ale otecko. No dobre, ale počuj, Valach, Vari sile neprišiel požiadať o ruku mojej céry. A už je tak, preto som tu. Ale čo nepovieš? Ale že ja Valachovi mám dať princeznú za ženu? To nie. A dar? Počkaj, aký dar prinášaš neveste? Aký dar? Ja? Ovce. Tamto tie na nádvorí. Pozri sa, otecko, aké sú krásne a biele. Ovce. A koľko ich je? Veď celé nádvorie je plné. To je pravda, ale za čriedu oviec ťa nedám. A keď pridám aj toto...
To je krása. Otecko, pozri sa. Drahokamy, rubíny, smaragdy, tu je ametista. A tu žltý topaz. Počkaj, daj mi pokoj. Vidíš, že mám robotu. Raz, druhý raz. Tretí raz. Štvrtý raz. Piatý. Siedmy raz. Siedmy raz som sa ňou opásal. Pozri sa, dcera, 7 raz. Nádherná reťaz, otecko. Som rád, že sa vám páči. Páči. To znamená, že je ruka v rukave. Počkaj. Áno, otecko, prívod. Nie, ani nápad. Vari sa vám moje dary nepáčia, či ako? Ale áno, páčia sa. A veľmi. Však, otecko. No páčiť sa páčia. Ty sa mi páčiš, ale tá tvoja košela, čo to, opasok, to mi nie je povoli. Čo svetom stojí, ešte mu nekráľoval král v sedliackej halene. Príď si po nevestu v zbroji a krajšej, ako je moja, tak? A tie svoje hábočky vyhoď na smetisko. Nie, pán kráľ. Tieto háby na smetisko nepôjdu. Ale možno pôjdu vaše. No, keď ma zajtra uvidíte v plnej zbroji. Musíš vyhovieť, lampáš môj. Potrebujem tvoju pomoc ako soľ. Čo rozkážeš, pán môj? Najprv mi povedz, či vieš, z čoho je kráľovská zbroj. Zo striebra, pán môj. Ďakujem. A môžeš mi do svitania priniesť zbroj ešte krajšiu? Môžem, pane. Tak mi priprav zbroj a k tomu koňa rýchleho ako oblak. A ešte zámok nad všetky zámky. Kam ho mám postaviť, pán môj? Zavez ho na zlatú reťazku do kráľovskej záhrady. Nech tam kráľovi oči kole a búri žlč, keď sa mu málila ľanová košeľa. Stane sa, ako si želáš. Tak, tu som, pán kráľ. Prišiel som si po nevestu. V zlatej zbroji. Ozaj, prišiel v zlatej zbroji. A na krásnom koni, otecko. Bohatý je. Bohatý. A to je hlavné, čo ma on budem mať aj ja. No, tak vítaj a poď, dcera moja, poď, hotuj sa na sobáš. Vystrojím vám svadbu, akej pamätníka nebolo, nie je a nebude. Ale kde budete bývať? No, niekde len budeme. Obývanie nie je núdze. Môžeme aj v tom zámku, čo vo vašej záhrade na tenkej zlatej reťazke visí. V mojej záhrade? Otecko?
Zlatý zámok. Zlatý zámok. No, hej, pýtač, a čí je ten zlatý zámok? Vrav. Tak môže aj tvojej dcére patriť. Áno. Ak mi ju dáš za ženu. Dám. Otecko! Dám, pravda, že ti ju dám. A to hneď. Hneď, chlapče. No a bola svadba, veľká a veselá, akej v celom kráľovstve ešte nebolo. A všetko by už bolo dobre bývalo, keby čarodejník bol na ten starý lampáš zabudol. Ale on nie. Začal znova čítať čarodejnícke knihy a dozvedel sa z nich, čo sa dozvedieť chcel. Čarodejný lampáš bude v maštali vysieť. Chlapcovi dobre slúžiť, kým ho za nový nevymení. A už čarodejník vedel, čo chcel vedieť. Pričaroval si 10 nových lámp, prišiel do myškovej chyšky a prihovoril sa myškovej matke. Dobrá žena, či by si nepodala troška vody pocestnému? Ústal som, nohy ma bolia. Oj, vďačne, vítajú nás. Sadni si, odpočin si a zajedz si tuto so mnou pšeničnej kaše. Dobrý to dom, keď pritúli pocestného. No, veď hej, syna mám dobrého. On sa stará o mňa i o tých, čo pomoc potrebujú. A ja som sám, po biede sa živím. Tuto lampáše ponúkam. No, pekné. A po čom? Kúpim jeden, ak nebude drahý. Nepredávam ich, iba vymieňam za starý nový. Starý za nový? No to som ešte nepočula. A veru, ja som už taký za dobré. Dala si mi najesť, odvďačím sa ti. Ak máš starý lampáš, dones a vyber si z týchto 10 ten najkrajší. A vieš, ty veru, v maštali na klinci visí starý lampáš. Na nič nie je. Iba ho pavúky opriadajú. Počkaj tu. Hneď som späť. Na, tu je. Vezmi si ho. A ty mi daj tento s kvietkami. Ber, dobrá žena. Tak! A teraz si v mojej moci. Čo rozkážeš, pán môj? Hneď a zaraz prenes zlatý zámok s princeznou z kráľovskej záhrady nad Čierne more a prikuj ho k môjmu vysokému bralu. A tých, čo sa ešte neprestali veseliť, rozvej po svete ako havranie perie.
Kde je zlatý zámok na zlatej reťazke? A kde je moja žena, princezná? A hodovníci? Muzikanti a pán kráľ? Všetko zmizlo. Ostal som tu sám. A čo si teraz počnem? Nuž čo? Pôjdem, kade ma oči povedú. Ľaľa. Havranie pierko letí predo mnou, ako by mi dávalo znamenie. Pôjdem za ním. Veď ma len kam si privedie. Ustal som. Aj havranie pierko zlietlo k zemi. Mal by som si odpočinúť. Ale kde? Široko, ďaleko, samá pustatina. Ale tamto? Čosi ako dom. Čudný. Bez stien, bez okien a bez dverí. Ozaj, či v ňom niekto býva. Nazriem, opýtam sa. Dobrý večer tomu, kto tu býva. Aj tebe, Šuhaj. Poď ďalej. A povedz, po čo si prišiel. Poviem vďačne. Aspoň mi ťarchy zo srdca ubudne. Ale najprv mi vypovedzte, starenka, aký je to dom. Bez stien, bez okien a bez dverí. Celý vám ho vietor previeva. Čo by aj neprevieval, keď je jeho. Si v dome mojich 3 synov, vetrov. Tak vrav, po čo si prišiel? Po radu, starenka. Či reku, neviete, kde zmizol môj zlatý zámok? A kde je moja žena, krásna princezná? Neviem, synak. Ale moji synovia ti možno povedia. Každý kút prevejú a zaletia až tam, kam ani vtáčik letáčik nikdy nedoletí. Sadni si sem ku mne. Čo nevidieť sa vráti môj najmladší syn. Už ho počujem. Už som tu, mamička moja. Uvarila si mi obed? Ustlala postielku? Všetko som ti prichystala. Aj návštevu. Pozri sa. Synak ranný vetrík. Kto ťa prišiel požiadať o radu? Vítaj pri mojom stole, Šuhaj. A povedz, čo chceš. Či mi reku nepovieš, kam zmizol môj zlatý zámok a moja žena? Nepoviem, lebo neviem. Previevam iba záhrady a polia. Tam, kde som dnes povieval, o zlatom zámku a o princeznej nechyrovať. Ale počkaj, zavolá môjho staršieho brata. Lieta a predúva hory, lesy a doliny. Možno bude viac vedieť. Tu som! Volal si ma! A ty čo chceš, pútnik, pri našom stole? No vrav, neboj sa. Ak niekoho pritúli naša mať, tomu my, synovia, neublížime. Mocný poludňajší vietor. Prišiel som sa opýtať, či nevieš, kam sa podel môj zlatý zámok visiaci na zlatej reťazke a moja žena, kráľová dcéra. Neviem.
Dnes som predúval hory na východnej strane a tam nik o tvojom zámku a o tvojej žene nechyroval. Ale počkaj. Zavolám nášho najstaršieho brata. Ten veje nad morami. Možno on bude múdrejší. Volali ste ma, bratia. Kto potrebuje moju radu? Ja, mocný polnočný výchor. Nevidel si niekde visieť zlatý zámok na zlatej reťazke? A v ňom moju ženu, krásnu princeznu? Videl. Dnes na svitaní čarodejník prikúl ten zámok nad Čierne more. K vysokému bralu. Plače v ňom mladá žena a vyvoláva svojho muža. To bude ona? Áno. Ďakujem ti, dobrý vietor. Aj vám ostatným. Aj vám, mamička vetrov. Idem ja k Čiernemu moru vyslobodiť svoju ženu. Nikam teraz nechoď. Je noc. A môj najstarší syn, polnočný výchor, by ti svojou silou viac ublížil, ako pomohol. Vyčkaj ráno. Ranný vetrík ťa tam zaveje a poludňajší vietor ti pomôže priviať zámok späť do kráľovskej záhrady. Však, synovia moji. Áno, mamička. A ty, polnočný výchor, potrestaj čarodejníka a zbor jeho bralo do hlbín mora. Ako si želáš, mamička. A teraz sa všetci uložte spať. Keď príde čas, zobudím vás. Drž sa ma dobre, Miško, kým mamička zobudí poludňajší vietor. Budeme na mieste! Vstávaj, môj stredný syn, poludňajší vietor. Tvoj najmladší brat je už pri vysokom brale. Už letím, mamička! Polnočný výchor. Tvoj prostredný brat práve privial zlatý zámok Miška a jeho ženu do kráľovskej záhrady medzi ruže. Je čas skoncovať so zlom. Už letím, mamička moja! Prečo sa búriš, more, a biješ do môjho brana? Či som ti nerozkázal ležať pri mojich nohách ako pes? A ty, bralo, prečo sa chveješ strachom, keď som pri tebe ja, tvoj mocný pán? Je niekto mocnejší ako ty? Kto je mocnejší? Spravodlivosť je krehká ako morská pena, ale mocnejšia ako všetci vladári a čarodejníci na svete. Neverím! Nad každým zvíťazím! Nezvíťazíš všetkého do času. Prelejte sa cez bralo vlny Čierneho mora a pochovajte ho na svojom dne.
polnočný výchor povedal, tak sa stalo. Nad čarodejníkom sa zatvorila morská hladina. A zámok sa zasa ligotal na svojom mieste. Boli to hody, bolo to veselie, lebo ten deň sa oslavoval celé 3 mesiace. A od tých čias panoval bývalý pastierik ako mocný a spravodlivý kráľ i so svojou žienkou, a ak nepomreli, žijú dodnes.